Ahojte, zdravím vás pri ďalšom videu. Máme aktuálne 2 týždne do súťaže a dnes nám to opäť vychádza na tréning ramena triceps. Tak to vyšlo. Uvidíme, jak to vyjde na ďalší týždeň a ideme klasicky do Mederu, do Relax Fitness. Ja tu mám už nachystaný klasický pretréningovku. Mám tam 6 gramov BCAčiek, 5 gramov kreatínu, 4 gramy beta-alanínu, 6 gramov arginínu a 5 gramov glutamínu. BCAčky samozrejme od Lagomstoru, to nesmie byť inak. A ostatné veci sú Lazar Angelov, všetko nájdete na stránke lagomstor.sk, lagomstor.cz a .eu. Tam to všetko nájdete, aj tieto superské šejkre v troch farbách, táto šedá, potom červená a modrá. Predpokladám, že už ste ich všetky videli na mojich storkách. A čo dodať, no, už ideme na hranu, už moc nevládzem a neviem, už aj tie tréningy nejsú o tej sile, respektíve o tom, že zdvíhať nejaké extra ťažké váhy alebo niečo, od čoho teda už som upustil, a skôr je to o takom napumpovaní, prekrvení. 2 týždne do súťaže už tam nič nenaberieme, nič nenašpekulujeme, forma už je taká, aká je. A momentálne sa sústredím už iba skôr na ten posing. A ako som povedal, tréningy skôr to napumpovanie, prekrvenie a ten tréning si odmakať. Viac k tomu ani asi neviem teraz povedať. Takže vlastne takto nejak to vyzerá, je to s ľahšími váhami. Idem okolo 8 až 10 opakovaní. Nejdem ani do zlyhania, idem skôr do toho prekrvenia, napumpovania tých svalov a už mi teraz začína byť trošku zima, takže preto mám mikinu, aby som sa trošku lepšie vedel zahrieť.
zľahka na rozcvičku a vlastne na triceps si dáme 1, 2, 3, máme si 4 cviky, na ramena sme mali 5, tým pádom budeme mať odcvičené na dnes. Ešte si dáme pozovačku, ktorú ale vy neuvidíte. Kto ju chce vidieť, si ju môže prísť pozrieť na Viktóriu. A držte palce. Takže vzhľadom na nejaké technické problémy, keďže sa mi každýkrát vybil mikrofón, lebo však samozrejme nenapadne ma ho nabiť, ne? Však ideme len natáčať. Tak vlastne dneska ste videli tréning chrbtu. Máme 2 týždne do súťaže. Už to je naozaj veľmi náročné pre mňa celé. A už sa teším, nech už som na tom pódiu, už sa snažím zameriavať iba na to. Strava je už upravená vlastne tak, aby zodpovedala tomu zostávajúcemu času, takže dúfajme, že tá forma sa podarí doladiť. Už s nejakým objemom alebo s takým niečím už nespravíme nič, už je to teraz len o tom, ako sa nám podarí tento týždeň a vlastne ten posledný týždeň pred súťažou. Verím tomu, že sa to podarí fajn. Dúfam, že sa podarí, ak niekto tam hore dá, tak sa dostať do prvej päťky a predviesť aj voľnú zostavu.
čož ale akože držím sa nohami na zemi, není úplne možno asi reálne, vzhľadom na tú konkurenciu, ktorá tam čaká, aj keď v kategórii novice, ale budú tam aj pretekári z iných krajín, nakoľko vlastne 2 týždne potom je European Championship, na ktorý keby som sa dostal, tak tomu nebudem veriť, ale teda zameriavam sa na Viktóriu, predviesť sa tam čo najlepšie, doklepať tieto 2 týždne tak, ako majú byť. Takže, čo ešte také by som vám povedal, samozrejme ďakujem firme Lagom Store za to, že ma podporujú, za všetky doplnky výživy, ktoré vlastne od nich mám. Či už je to proteín, kreatín, BCAčky, glutamín a tak ďalej. Všetko nájdete aj na stránke lagomstore.sk, EU a CZ, takže kľudne si to tam pozrite a nájdete tam ešte mnoho ďalšieho. Takisto vám budem veľmi vďačný za komentáre, lajky, poprípade zdieľanie. Nezabudnite si tam dať ten zvonček, lebo chystám sa vlastne pre vás natočiť video aj z toho posledného týždňa. Dúfam, že tak ako mám naplánované, sa mi podarí ten posledný týždeň mať úplne voľno z práce a tým pádom vlastne budem mať dostatočne veľa času aj pre vás natočiť celý ten týždeň, tak vlastne ako to vyzerá deň po dni, ako vlastne vyzerá tá moja strava a čo a ako robím. Takže sledujte ma, podporujte ma tak ako doteraz, budem za to veľmi vďačný, veľmi ma to teší, pomáha mi to a držte mi palce, nech to doklepeme vlastne do Viktórie tak, ako to má byť a predvediem čo najlepšiu formu.